Dobrý deň všetkým. Srdečne pozdravujeme do Prešova. Srdečne vás pozdravuje Bratislava. Sedíme v budove Filmovej a televíznej fakulty Vysokej školy muzických umení v Bratislave a máme pred sebou našich milých partnerov z Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Dobrý deň všetkým. Vítam vás na deň. Dobrý deň, pozdravujeme aj my. Vás. Je to také trošku dobrodružné, pretože ešte sme to nezažili. Vy určite áno. Niečo tu sedíme ešte nie, ale veríme, že sa budeme nielen počuť, ale vlastne aj komunikovať tak, ako keby sme sedeli vedľa seba, pretože nám to umožní moderné technológie. Takže je to skvelé. Takže nech sa páči, odovzdávame slovo do Prešova. Ďakujeme veľmi pekne za úvodné privítanie. Samozrejme, radi sa pripájame k celému tomuto podujatiu, ktoré, ako sme už mali v priebehu niekoľkých dní, možnosť v Prešove sledovať naberá na intenzite a okrem toho zážitkového, aj príjemného, sa teraz vlastne obracia pozornosť aj na tú vedeckú reflexiu, či už je to ilustrácie alebo animovaného filmu. V podstate moji rečníci už boli predstavení, a ja len v krátkosti uvediem, že ide o tri vedecké príspevky s témou animácie alebo ilustrácie a vzťahu medzi nimi. Špeciálne potom ešte Peter Karpinský predstaví aj komiks ako osobitnú formu obrázkového alebo literárneho textu. A ako prvá by vystúpila pani profesorka Zuzka Stanislavová so svojou témou Hans Christian Andersen súčasnej umeleckej recepcii na Slovensku. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja v podstate sa naozaj ani možno nebudem dotýkať, nie že možno, ale dosť určite, nebudem dotýkať animácie, skôr zostanem pri texte. A to preto, lebo v podstate aj pri animácii, aj pri ilustrácii, aj pri komikse, text je na začiatku. Takže možno nebude škodiť, ak si trošička pripomenieme Hansa Christiana Andersena v kontexte slovenskej kultúry, slovenskej literatúry. Jeho rozprávky sa do nášho kontextu literárneho a kultúrneho dostali v roku 1888 prvým prekladom, preložil ho František Macvejda a išlo o výber niekoľkých rozprávok pod názvom Konvalinky. Ten preklad bol jazykovo veľmi slabý, takže nejako toto vydanie veľmi nezarezonovalo. Ale okrem teda literárnych textov je Andersen prítomný v komiksoch, je prítomný v rozličných podobách animovaných umeleckých diel a o tom zrejme bude ďalej reč. Ďakujem za pozornosť. A postupíme ďalej k Ivetke Gal-Dževieckej. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dúfam, že ma bude počuť. Takže ja vlastne by som sa chcela v krátkosti venovať práve tým vzťahom medzi animáciou a ilustráciou a nebude to ani tak veľmi taký historický exkurs, ako skôr taký teoretický. Samozrejme, budem si potrebovať občas vypomôcť aj nejakými takými skutočnosťami vlastne historicky založenými. Možno ešte na úvod by som trošku chcela takú poznámku malú povedať vlastne k názvu tohto fóra. Teda v tom názve sa hovorí, že od ilustrácie k animovanému filmu. Ja by som vlastne chcela len poukázať na to, že tie vzťahy síce medzi ilustráciou a animovaným filmom sú, ale animovaný film má genézu v prvom rade v kresbe ako takej. Čiže nie priamo v ilustrácii, ktorá je spojená vlastne s literatúrou a ilustrovaním rôznych literárnych žánrov, ale v kresbe karikatúrnej napríklad, alebo
kresbe časopiseckej. Hej, čiže skôr tam tie korene treba hľadať. To ale neznamená, že vlastne tie spojitosti medzi animáciou a ilustráciou nie sú. Sú a naopak sú veľké, čiže ja by som sa teraz chcela venovať práve tomu. Vlastne ten fyzikálny čas, o ktorý je animácia oproti ilustrácii zvýhodnená, podľa môjho názoru netvorí takú kľúčovú rolu v naratívnom potenciáli, v naratívnych možnostiach animácie a ilustrácie. Je to skôr, ak teda tú naráciu berieme ako expresiu vnímania a zážitku času, hej, to je definícia od naratívneho teda psychologa narácie alebo narativity Teodora Sarbina, tak teda vidíme, že tam ide skôr o tú tvorivú interpretáciu toho času a teda to, akým spôsobom animácia aj ilustrácia dodávajú nejakému indiferentnému sledu udalosti, zmysel a ako ten pohyb tú zmenu menia na rozprávanie. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne Ivetke Galdževeckej, ktorá vlastne rozpriestranila tému naratívneho potenciálu, ktorý bol predovšetkým na materiály ilustrácie a animácie rozlíšený. No a prejdeme k poslednému príspevku z Prešova. Autorom je Peter Karpinský a bude rozprávať opäť o andersenovskej téme, konkrétne o jeho komiksových adaptáciách. Nech sa ti páči. Ja sa čiastočne pokúsim spojiť vlastne to, čo hovorila pani profesorka Stanislavová Andersena aj s tým, čo hovorila pani Galdževiecka z hľadiska tej animácie, pretože práve komiks, tak ako naznačila pani profesorka, spája v sebe na jednej strane literatúru a na druhej strane vlastne aj tú výtvarnú zložku. Spojenie animovaného filmu a komiksu vôbec nie je náhodné, pretože z hľadiska vývinu tohto žánru alebo tohto umeleckého druhu môžeme vlastne od začiatku sledovať isté prepojenie, isté vzájomné spolupráce. Pôsobenie. Keď sa pozrieme na začiatok 20. storočia, tak predovšetkým tvorcovia animovaného filmu, takí veľkí tvorcovia, ako bol Walt Disney, okamžite pochopili vlastne aj komerčnú hodnotu komiksu a okamžite vlastne aj z toho priestoru animovaného filmu prechádzajú do toho komiksového priestoru. A naopak, ak sa pozrieme teraz na obdobie 21. storočia, tak opäť môžeme sledovať také balansovanie jednotlivých tvorcov, ale aj výtvorov na hrane vlastne medzi komiksom a animovaným filmom. Stačí sa pozrieť na webkomiksy alebo na tie internetové komiksy, kde už ťažko rozoznať tú hranicu, kde končí komiks a začína animovaný film, pretože vlastne už aj do samotného komiksu sú zapracované pohyblivé postavičky, pohyblivé objekty. Takže to prelínanie, taký synkretický žáner, ktorý akoby nový vznikol v rámci toho webkomiksu, je veľmi zaujímavý. Takže vrátim sa k tomu Hansovi Christianovi Andersenovi a jeho adaptácii do komiksovej podoby. Neodpustím si taký krátky úvod z hľadiska vnímania komiksu na Slovensku. Medzi laickou a odbornou verejnosťou neustále pretrvávajú dehonestujúce názory na komiks a kritike bývajú vystavované predovšetkým komiksy určené detskému a mládežnickému recipientovi. Napríklad komiksové texty, ktoré ponúkajú komiksovú adaptáciu literárneho diela, sú často obviňované z toho, že čitateľa odvádzajú od čítania primárneho textu, že mu ponúkajú len stručnú digestovú verziu pôvodného diela a tým vlastne vytvárajú akýsi čitateľský analfabetizmus. Pri takomto prístupe sa však zabúda na to, že komiks predstavuje svojbytný druh umenia, pracujúci s vlastnými umeleckými prostriedkami a vytvárajúci tak samostatné, často vysokokvalitné umelecké dielo, ktoré väčšinou nefunguje ako konkurencia literatúry, ale naopak môže recepciu literárneho diela doplňať či podporovať. Budem sa to snažiť vlastne ukázať na ukážkach práve z komiksovej adaptácie diela Hansa Christiana Andersena. Trošičku problém, lebo nemám obrázky k tomuto, takže hovoriť o komikse bez obrázkov je vlastne ako keby popisovať alebo prerozprávať kreslený vtip, takže budem apelovať na vašu predstavivosť. Ako sme na začiatku naznačili, komiksové adaptácie literárnych textov nemusia predstavovať len únik pred čítaním kníh, ale môžu ponúkať aj nové estetické zážitky a z hľadiska čítania môžu dokonca pôsobiť motivujúco. Tak ako to tvrdí text na obale analyzovanej knihy Hans Christian Andersen, kreslené rozprávky. Citujem.
Príbehy sú v obrazovej podobe rovnako hravé a pôsobivé ako pôvodné rozprávky a svojou nápaditosťou nabádajú k ďalšiemu čítaniu a bližšiemu zoznamovaniu sa s týmto významným dánskym autorom. Ďakujem za pozornosť. Takže ďakujem. Ja bych sa predstavil, říkala Katka Jiří Kubíček, jsem pedagog pražského plánu a vyučuju na katedře a nemovené tvorby takové teoretičtější předměty a hlavně předměty, které se týkají dramaturgie, scenaristiky. A v prvním ročníku mám s našimi studenty seminář, který se oficiálně jmenuje literární scénář, a jeho obsahem je adaptace nějaké literární předlohy do scénáře pro animovaný film. Velice často se tam vyskytuje antisem, čím se to jistě váže k tomuto, k této konferenci. Ale samozřejmě ta adaptace jakékoliv literární příběhy, literární předlohy, je to o příběhu. Takže dovolte, než se věnuju tady samotnému semináři, abych se s vámi podělil o několik svých dojmů, které mám teda na téma příběh. Mám takový pocit, a nejen já, že v současné kinematografii, hlavně tedy hrané, ale i animované, se příběh začíná vytrácet. Dokonce mám pocit, že samotný fakt, že někdo řekne, nějaký tvůrce řekne, já bych chtěl dělat takový a takový příběh, tak je předem klasifikován jako, že se pouští do něčeho banálního, co už je dávno překonáno, protože příběh najednou je jaksi demode. Já pracuji v animovaném filmu na té poli autorském, dramaturgickém už více 40 let a mojím takovým životním poznáním je, že právě to nejcennější, co se v animaci vyskytuje, je opravdu dobrý a vlastní příběh. Já si dovolím vás vrátit o nějakých 80 rokov dozadu z takých důvodů, že si myslím, že to období je pro nás určitě inspirativné a má nám čo povedať. Začne menom, které se zdanlivo dotýká animovaného filmu len okrajovo, hoci v skutočnosti predstavuje Sergej Eisenstein veličinu, ktorá zasiahla všetky sféry filmárskeho diania v teórii i praxi. Znovu a znovu pripomínam mojim študentom jeho obsažný a neopakovateľný výrok o kreslenom filme. Citujem. Je to stratený a znova objavený raj grafiky. Nikto zatiaľ s takou noblesou necharakterizoval náš kurz. Eisenstein sa špecificky venoval Alexandrovi Sergejeviču Puškinu. Pripravoval o ňom niekoľko scenárov, pripravoval rad scenárov podľa Puškinových predloh, mal veľmi dôkladne rozpracovaný každý záber, každý ten záber ilustroval a neboli to len technické poznámky k jednotlivým záverom, ale boli to aj vyslovene umelecké výtvory, ktoré podnes obdivujú praktici aj teoretici animovaného aj hraného filmu. Eisenstein vnímal Puškinov popis udalosti alebo javu ako tak zretelný a presný, že to umožňuje skoro dokonalú reprodukciu vizuálneho obrazu, ktorý sa odvíjal pred očami básnika a Eisenstein dokonca tvrdí, že niektoré časti z poému Poltava možno bez zvyšku previesť do, citujem, strihového systému záberu. Napríklad príchod cára. A tu sa zvýši rozohnený rozľahov zvučný Petrov hlas s pomocou Božou. Predstav zas, vyjde vernými obklopený, strašný jak púrková chmára, jak slnko žiaria oči cára, až úzda zbudí jeho zjav, všetci sa klonia na pozdrav, pokročí,
koňa priviedli mu a tak ďalej. Pozoruhodný je postup, akým je Peter podaný. Najprv jeho hlas, potom zástup, uprostred ktorého je cár už prítomný, ale ho nevidíme, až potom sa objavuje Peter ako taký, či presnejšie strašný, jak búrková chmára. Čo výrez, čo verš, to nový záver, nový obraz. À cette étape-là du projet, tout est très mobile. Une partie peut être ajoutée, supprimée, ça reste très très libre dans la façon de travailler. D'autant que je suis auteur du texte et de l'image. C'est pas valable dans partout. C'est assez aux États-Unis, c'est moins vrai déjà. Les auteurs du texte et de l'image sont plus souvent dissociés, en tout cas par rapport à la France. Donc moi j'ai une grande liberté en tant qu'auteur d'histoire en image de pouvoir retirer des éléments de texte ou des éléments d'image si ça me semble si ça rend l'histoire plus fluide. V mojom prípade je táto tvorba veľmi premenlivá, môžem pridávať alebo v prípade potreby mazať rôzne elementy. Môžem meniť text, môžem meniť obrázky, keďže som jediným autorom oboch. Jusqu'à cette étape, c'est la même chose. Ce sont exactement les mêmes étapes pour faire aussi bien un livre qu'un film, en tout cas, que de ma propre expérience. Et la différence va arriver à ce moment-là, qui est justement l'histoire. To však neplatí všade, ale ja ako jediný autor mám výhodu, čiže môžem meniť elementy a pridávať na zadní pohľadu vo vôle. A neplatí to však vždy a všade, napríklad v Spojených štátoch amerických oproti Francúzsku nemajú takú veľkú slobodu tvorby, keďže je to viac autorov. Alors ce qu'il faut voir, c'est que dès que le storyboard porte le même mot justement en illustration dans film, ce n'est pas du tout le même objet. Il n'a pas du tout la même fonction en livre qu'en film. Rozdiel nastáva pri tvorbe samotného storyboardu, ktorý je iný pri knihe a iný pri filme. Má úplne inú funkciu pri oboch elementoch. Vy tu možnosť máte, čili tam od začátku se počítá, nepočítá s tým, že by se teda ten scénář realizoval, ale v jednom případě, a je to zrovna, známe oba ten případ, že jedna naše studentka adaptovala Virginie Woolf, já nevím, jak se to jmenuje přesně, zahrada Kuhn, že jo, Virginia Woolfová je volná autorka, už je víc než 70 let mrtvá, a dotyčná studentka, která zároveň studovala dvě vysoké školy, jednu teda FAMU a jednak Univerzitu Plzeňskou, to realizovala v Plzni a ne u nás. S veľkým potešením sme si vypočuli všetky tri príspevky a otázky ďalších diskutujúcich. Niekoľko pár otázok ešte na tie zvyšné minúty máme, takže ja poprosím kolegu, ktorý si otázku už sformuloval. Ďakujem pekne. Veľmi komfortne som sa cítil pri príspevku pána profesora Purca, lebo pravdu povediac, bolo to presne to, kvôli čomu som tu zrejme dnes došiel, tak poviem. Trošku nadsadzujem, ale je to veľa o tom, čo chcem povedať. Ten spôsob, ktorým som uvažoval spolu s ním o tom Eisensteinovskom princípe montáže, to je vlastne, poviem tak, popkultúrny fenomén, ktorý ho zrejme zbližuje s Waltom Disneym, tak si vysvetľujem ten spoločný záujem, súznenie veci. Keď si pripomínam napríklad tú slávnu scénu na Čadskom jazere, bojovú z filmu Alexander Nevský, predpokladám, že to viacerí z vás poznajú, tak to je presne ten skoro až komiksový princíp, ktorý Eisenstein tam uplatnil aj so strihom, aj s tou dejovou skratkou, aj s Prokofievovou hudbou, ktorá do toho ladí popkultúrne veľmi dobre. A potom práve tento preladenie na Disneyho bolo pre mňa ako takým príjemným osviežením. Možno toto by mi vlastne vysvetľovalo, prečo sa vlastne tieto dva svety dokázali zdanlivo nekompatibilné prekryť. Takže veľa vďaka do Bratislavy. Dobre to bolo. Chceme srdečne poďakovať všetkým v Prešove, všetkým diskutujúcim, všetkým zúčastneným ako aj v Bratislave. S nádejou, že v tomto našom
rozprávaní budeme pokračovať. Nie náhodou toto fórum má aj svoj plagát, ktorý bude sprevádzať aj ďalšie roky. Ďalšie roky tohto fóra. Jeho autorom je skvelý ilustrátor Peter Uchnár a na tom plagáte, ktorý máte aj vy, akoby symbolicky vyjadrené to jadro, pretože postavičky z literatúry, a to sú z knižky, ktorú nesie rozprávková postava, utekajú do sveta a utekajú svojím spôsobom a to je, tým je vlastne pohyb a film. Tak ďakujeme veľmi pekne všetkým, tešíme sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem. Naozaj už len veľmi krátko, aj my ďakujeme za všetky podnetné príspevky a slova, ktoré boli prednesené vlastne v tomto telemoste. A nezostáva nám nič iné len dúfať, že aj v budúcnosti, či už touto alebo inou formou, budeme sa navzájom obohacovať. Takže aj z našej strany ďakujeme veľmi pekne.